Ahoj Peter, ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Dnes začneme zase takým ospravedlnením, vysvetľovaním. Minule sme slúbili, že prizveme k podcastu aj kvalifikovaného psychiatra, pretože našu politickú scénu by už podľa nás mohli komentovať skôr psychiatri ako politickí komentátori. Ale v zápäti sme si uvedomili, že by to bolo dosť neetické, keďže psychiatr smie stanoviť diagnózu len keď naozaj vyšetrí pacienta a aj keď mu nejakú stanoví, nemal by o nej hovoriť verejne. Iná vec je, že jedna z tých psychiatrických škôl hovorí, že diagnózu môže určiť naozaj len kvalifikovaný lekár, psychiater, ale každý človek dokáže intuitívne rozoznať, kto je blázon, šialenec, magor, pretože pojem šialenstvo je oveľa starší ako psychiatria. A vieme sa v ňom ako civilovia vlastne pomerne dobre orientovať. Zhruba väčšinou vieme o čom rozprávame aj v tomto podcaste. Na to bude pomerne široký priestor. Inak sa mi zdá, že si preskočil úvod, takže treba povedať, že vítame všetkých divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom sa to rozprávajú som dvaja komentátori. Ty, ty, si, ty si bol ešte vypnutý. Ty si už teraz hladný? To je hrozné. Uh, ale tomuto problému Plánujeme tiež teda predísť. Tí, čo nás len počúvate, to nevidíte, ale medzi nami je ukrajinský jadrový kufrík, pretože dnešný podcast sa nemusí, ale môže natiahnuť, ako vieme. No, trochu neskôr začíname, ako vieme, Peter potrebuje zhruba o 12.00 začať jesť, inak začne byť zl veľmi zlý, ešte aj na naše pomery. Takže máme medzi sebou ukrajinský jadrový kufrík, v ktorom je Petrov Lepeňák, aby to zvládol, čiže dúfam, že všetci strpíte, ak bude chvíľku aj prežúvať, požúvať uh, a požívať. Uh, Dúfajme, že na to nedôjde. Svoj... Nudzový no, obed. Ja sa teda ospravujem, že som hneď na úvod takto dramaticky nedával pozor ale teda, aby sme to zahľadili nejakou inou témou. Ešte jednu vec by som chcel povedať. Chcel by som poďakovať Žoltovi Lukáčovi, ktorý nám po minulotýždňovom podcaste nakreslil dve skvostné karikatúry, ktoré plánujeme v blízkom čase začať používať ako oficiálne logo nášho podcastu, pretože si myslím, že príjemnejšie ako sa dívať na naše dva hnusné ksichty je dívať sa na dve vydarené karikatúry. Ťažko namietať. No dobre, a teraz už hádam aj, môžeme prejsť e, k tomu, na čo sú ľudia naozaj zvedaví. Môžeme, ja asi dopredu upozorním, že dnes budeme veľmi monotematicky v zmysle tej domácej politiky, lebo sa toho urodilo toľko na tomto poli, že ťažko vlastne vymýšľať ešte niečo ďalšie, dodávať. Takže nedá sa začať asi ničím iným ako balíčkom spod palmičky ktorý nám predložil alebo svojim koaličným partnerom a hlavne jednému koaličnému partnerovi predložil Igor Matovič, respektíve on sa tvári, že Oľano, ale podľa mňa to je jednoznačne jeho osobné dielo, ktoré namaľoval pod tou svojou palmičkou. Ak chceme byť technicky presný, tak predložil ho vlastne bielý kôň Igora Matoviča na úrade vlády Eduard Heger, ale je vysoko pravdepodobné, že mu ho možno na v SMS-kách zo Španielska z dovolenky Igor Matovič, alebo mu to možno odtelefonoval. Predpokladám, že minimálne mal každý deň niekoľko minút počas vykonávania veľkej potreby, keď to stihol aj dokopy. Ja som počul teóriu, že to možno odfaxoval na čo ja som oponoval, že prečo faxovať, keď to mohla priviesť mamička Igora Matoviča na fábi, vieš, kilometrku, kilometriku, ona proste vydrží dlho a veľa šoférovať, predpokladám. Nevozili teda. Nevozili on? E, vtedy asi áno, ale minimálne je zvyknutá na ten dlhý pobyt v aute, takže možno, že nejaké, nejaké expresné doručenie sa zariadilo zo Španielska na slovenský úrad vlády. No a meritorne teda, my sme čakali do stredy e, s nápetím, že teda ako sa už Oľano definitívne rozhodne, že naloží s tým ultimátom SAS, v ktorom SAS žiadala ako základný predpoklad možnej budúcej koaličnej spolupráce, že Igor Matovič rezignuje na funkciu ministra financí, respektíve ním prestane byť akýmkoľvek už prostriedkom. Tu si dokonca aj šírili také fámy, že to urobí, tak asi dva dny pred deadlineom aj mne písali rôzne moje veľmi dobre informované zdroje, že teda on odstúpi a, a, dá to na martýra. O, ono na to boli aj pomerne dobré dôvody. Ani nie, že odstúpi a dá to na martýra, ale že vymyslí nejakú ľudovo povedané kulehu. Hej. Zdá sa mi, že aj ja som to tu pred týždňom spomínal, totiž treba si pri ňom dávať pozor, čo rozpráva a ako rozpráva. On je síce luhár a tak, ale niekedy sa snaží ako keby dostať svojim slovám, a, a, ale takým no, rafinovaným spôsobom. Hej, že aj splní, aj nesplní. To znamená, že on pred tými niekoľkými týždňami, keď už myslím, predsedníctvo Oliano prijalo to rozhodnutie, že Igor Matovič v žiadnom prípade neodíde, tak on vtedy vystúpil a povedal a verejne sa tak povediať zaviazal, že 1. septembra bude ministrom financií. Čo z môjho pohľadu dávalo priestor na špekulácie, že či ním bude aj 2. septembra, hej, že nejak presne predloží nejaké podmienky alebo niečo povie a buď odstúpi alebo prislúbi, že odstúpi alebo pod nejakou zámienkou, čo sa vlastne do istej miery aj stalo. Ja si myslím. Teda nie, že by odstúpil, ale nejaký scénár toho odstúpenia predložil a to je práve v súvislosti s týmto svojim balíčkom, kde položil proste, že 10 podmienok, ktoré ak budú schválené, tak on sa pomerne rád spoločne s Richardom Sulíkom vzdá funkcie ministra financí, s tým, že teda Sulík sa vzdá funkcie ministra hospodárstva. Mne by sa aj nechcelo teraz že rozpitvávať tých 10 položiek, ale ako súhrn mi pripadajú, že on vlastne povedal Richardovi Sulíkovi, že dajte mi biankošek na to, aby sme schválili všetko, prečo ste chceli odísť z koalície a ja odstúpim z postu ministra financií. Také je to celkové význenie toho? Toto je najstručnejšia, ale myslím si, že v zásade presná interpretácia, pretože ak sa vrátime ešte na začiatok tej krízy a rozoberieme si tie dôvody, Prečo SAS žiadala odstúpenie Igora Matoviča? Tak to bolo napríklad schválenie toho rodinného balíčka, ale nie len to, že schválenie rodinného balíčka, ale spôsobu, akým bol schválený. To znamená, že je to obrovská finančná záťaž, ktorá nie je poriadne krytá, že to bolo predložené na poslednú chvíľu bez poriadneho prerokovania, že to bolo v rozpore so všetkými legislatívnymi a vlastne aj politickými zásadami, prehnané cez vládu a parlament v strašne rýchlom konaní, že to bolo schválené s fašistami a tak. No a teraz Igor Mátovič v rámci tých desiatich podmienok, môžeme ich aj nejako potom spomenúť, ale tam vlastne si pýta, že zahlasujete za rozpočet, ktorý ešte nikto nevidel, do nohy ale za neho zahlasujete, zahlasujete za, vlastne sa prihlásite k tomu môjmu balíčku, keby ústavný súd niečo uh, namietal tak spoločne všetci, nie že prelomíme to veto e, rozhodnutie ústavného súdu, ale nejakým novým procesom to proste schválime na novo. Čiže v stručnosti, ako vravíš, aby sa SAS zaprela, tak povediať, že aby nejak rituálne odvolali a vydali sa do rúk Igora Matoviča a potom on povie, že dobre, tak v tom prípade ja už nemôžem, nemusím byť ministrom financí, lebo sa mi vlastne vydáte na milosť. No, ja si myslím, že v tomto okamihu je už celá diskusia vlastne úplne zbytočná, márna. Lebo ak aj niekto naivne dúfal, že za tie dva mesiace niekto privedie Igora Matoviča k rozumu, tak dnes musí rozumieť tomu, že ho nie je k čomu priviesť. Lebo môžeš človeka priviesť iba k jeho vlastnému rozumu. To znamená, že nejaký musí vlastniť. Vieš čo? Čiže toto sa nemôže podariť. No podľa mňa mali naozaj tí ministri SAS normálne, regulárne podať demisiu spolu s Richardom Sulíkom. Veď ono je to v podstate technicky, oni už odišli z koalície, nie sú jej súčasťou, úplne zbytočne na tých ministerstvách sedia. A to, že odídu, im nebráni v tom, aby ďalej rokovali o vytvorení novej koalície, pokiaľ bude vôľa na druhej strane, ktorá tam ale... Ona tam síce je úplne u každého, len nie u Igora Matoviča. Ja, ja by som sa možno vymedzil voči tomu tvrdeniu, že tá diskusia je márna. Podľa mňa nie, že je dobré si to ujasniť presne technicky, aby sme tomu rozumeli, aby sme v tom našli nejakú zhodu, čo sa stalo a prečo sa to stalo a prečo to má také dôsledky, ako má. Pretože aj v zásade príčetný, gramotný a rozumný ľudia Časť nich sa na toto, tento Matovičov návrh pozera, ako keby, že veď oni neodmietli požiadavku SAS, oni prišli s nejakým, či už viac alebo menej, ale vlastne nejakým konštruktívnym protinávrhom alebo alternatívou a SAS je teraz ako keby povinná e, e, zachovať sa zodpovedne, oni by povedali a teraz o tom rokovať. Na čo ja by som namietal, že... ale že nie. Veď, dobre, môže sa to ultimátum SAS niekomu páčiť alebo nepáčiť, ale je to proste ich podmienka. Že narábajme s tým tak, ako to povedali, veď aspoň predstierajme, že slová majú nejakú váhu. Oni povedali, že ak Igor Matovič k ja neviem, 31. augustu bude minister financií, tak proste, že konečná. A povedali to 6 alebo 7 týždňov opred, čiže bol naozaj široký priestor na to, aby sa o tom diskutovalo. A bez ohľadu na to, s čím teraz eh, prišla Oliano alebo Igor Matovič, Prostým faktom je, že to ultimátum, že odmietli, veď to je v poriadku, ale veď už nevymýšľajme, tak ho odmietli a teraz proste majú odísť a v tom s tebou súhlasím, že tie demisie asi mali byť už podané a dokonca by som povedal, opäť keď sa budem vrácať k tomu, že slova majú nejakú váhu. Mali to možno urobiť vtedy, keď Oliano vlastne naozaj verejne odmietlo to ultimátum pred tými dvomi alebo tromi týždňami. A vtedy, veď dobre, veď SAS si položila nejakú podmienku, Oliano ju odmietlo. Dovidenia, o čom sa tu chceme ďalej rozprávať. To súhlasím, pretože vlastne oni dali nejaký deadline, ale Oliano povedalo, že my nepotrebujeme tak veľa času na Presne premýšľanie. Tak. My máme v tomto jasno, čiže oni naozaj mohli odstúpiť hneď v tom okamihu. Inak, e ja som sa možno zle vyjadril, v tomto medzi nami nie je sporu, že toto treba vysvetľovať. Ja som to myslel tak, že nemá zmysel diskusia medzi SAS a ich dvomi koaličnými partnermi, ktorí existujú a tým tretím, ktorý existuje už iba formálne. Teraz určite zlomyselne narážaš na Veroniku Remišovú, respektíve jej, jej stranu bez ľudí. No takto, keby Igor Matovič, ja si to viem ešte predstaviť, Teraz sme sa asi dostali trochu k tomu, že ako sa zachoval teda Richard Culík v tú stredu, totiž on podal demisiu osobne, čo je inak zaujímavé, že vlastne málo kto si to všimol. Vieš, nebolo to. Za iných okolností by to bola téma na titulkách novín a webov, že predseda koaličnej strany a pomerne dôležitý minister podal demisiu. Teraz to odišlo tak bokom, čo nie je výčitka, to vlastne len ilustruje, v akej veľmi zvláštnej politickej situácii sme, ale svojich troch kolegov požiadal, aby teda tú demisiu ešte zatiaľ nepoložili, lebo asi, a to už interpretujem jeho správanie, že veď Oľano vylúčovalo odchod Igora Matoviča a teraz to ako keby hypoteticky pripustili síce za iných podmienok a, a neskôr a tak ďalej ale ako keby to vytváralo priestor na to, že tie slova Oľano nie sú úplne sveté, hej, že je tam nejaká možná korekcia, veď teraz sa nejaká stala a ak sa tá korekcia do pondelka udeje ešte výraznejšia, tak dobre môžeme ísť rokovať. Ale naozaj ten pondelok už by mal byť posledný, posledný termín. Ja čítam celú tú situáciu tak, že muselo by sa stať nemožné, musel by sa dohodnúť Richard Sulík s Igorom Matovičom to, že je tam nejaké oľano, to vlastne nehrá absolútne žiadnu úlohu v celej tejto záležitosti, že vôbec žiadnu, pretože oľano ako jednoosobová politická SROčka nemá nejaký iný obsah ako Igora Matoviča. A všetci jeho zamestnanci vedia, že keď padne šéf, tak padne celá firma a oni prídu o joby, ktoré predstavujú absolútny vrchol ich osobnej kariéry. Čiže on, oni vecne nemajú o čom rokovať. Oni tak môžu prísť za Igorom Matovičom a opýtať sa ho, že počúvaj, predseda, nechcel by si odstúpiť? A on povie, že ne, nechcel. Je, OK, tak potom nie, lebo čo s tým? Oni s tým nem, nemôžu nič urobiť. Jako samozrejme, de jure by mohli, áno, lebo veď uh, uh, Eduard Heger, je, uh, inak to je čarovné, on je v úplne klasickom, typickom postavení bieleho konia v tom premiérskom kresle, keď si to tak lepšie uvedomíš. Lebo on je tam nominálne vysvietený, on, on má podpisové právo, jeho možno jedného dňa budú zatvárať do basy za niektoré rozhodnutia, keď to tu skončí zle a prevednú mu moc tí ľudia, ktorí ich veľmi chcú zatvárať do basy lebo jeho podpis bude ano, na všetkom. To som sa povedať, že zákon nie je všetka zodpovednosť na ňom. Ale reálne vykonáva výhradne vôľu Igora Matoviča, pretože keby sa správal ako premiér, tak dávno vykopol z vlády Igora Matoviča a Richarda Sulíka, vymenil by ich za nejakých podmienečne aspoň polopričetných ľudí, ktorí nie sú diletanti len amatérii a nechajú si poradiť od profesionálov a začal by riešiť skutočné problémy tejto krajiny a nie duševné problémy svojich dvoch ministrov. K tomu, čo si vravel, že nie je možná dohoda medzi Richardom Sulikom a Igorom Matovičom, s tým úplne súhlasím, ale myslím si, že tie podmienky, respektíve tá snaha o dialog, ktorý, ktorú vyvíja SAS, to nie je namierené na Igora Matoviča, podľa mňa nejakým spôsobom. Toto si podľa mňa oni uvedomujú asi aj lepšie ako my dvaja dohromady. To, oni to mieria na voliča. Skúsenosť. Mieria na voliča a ak na niekoho iného, tak na... možno chcú prebudiť nejaký typ zodpovednosti v Eduardovi Hegerovi a ak nie v ňom, tak potom je tu ešte stále Boris Kolár a jeho strana, ktorá stále má vážny vplyv a keby naozaj veľmi chcela, tak by nejaký typ kompromisu, ja si myslím, že vedela vydúpať. Ja si myslím, že Boris Kolár veľmi chcel nejaký typ kompromisu, ale že cez túto situáciu nebude schopný prejsť ani on a on môže byť aj trochu bezradný. Lebo keď sa pozrieš na jeho profesný životopis, on pochádza z prostredia, kde živí ľudia dodržiavali dohody tí, ktorí ich nedodržiavali, z podstaty veci neboli živí. A on musí byť hrozne prekvapený, že sa s niekým na niečom dohodne a na druhý deň to neplatí, že to vyzerá, ako keby tá dohoda nikdy ani nevznikla. A on podľa mňa v tejto situácii nevie pracovať štandardnými prostriedkami. On možno keby mohol zariadiť, že tí ľudia na druhý deň nebudú, takže by niečo vedel dosiahnuť, ale v politike sa to úplne takto nerobí a podľa mňa jemu osobne tento postup ani nie je vlastný. Čiže on, on, je podľa mňa bezradný a nemohúce. Jediné, čo môže je nakúpiť nejakých poslancov, ako keby posilniť vlastnú pozíciu, čím nám vzniká čarovná situácia, že súčasťou e, oficiálnej koalície síce už nie, nie, je Richard Sulik, ale je fašistický poslanec, ktorý kandidoval na kandidátke SNS. To je úplne čerešnička na tejto hnedej torte, aj s červičkom, Takto. Boris Kolár, mne sa ťažko číta tá jeho pozícia, lebo je úplne zrejme, že on tam má naozaj, aspoň čisto politicky by mal mať obrovský vplyv, lebo bez neho naozaj ani tá menšinová koalícia, ktorá zrejme vznikne, respektíve menšinová vláda, ktorá bude existovať. E od pondelka by ne nemohla žiadnym spôsobom existovať. Vieš, že kým máš 70 alebo tak okolo, tak sa môžeš nejako tváriť, že keď bude menej poslancov v plehne a tak môže niečo prechádzať. Ešte máš nejaké, aké, také čísla, aj keď to nie je väčšina. Ale keby to kleslo na tie čísla len Oľano a teda traja ľudia Veroniky Remišovej, tak si na 50 a to sa proste už nedá ani simulovať, že si hociaká vláda. Inými slovami, keď Boris Kolár povie, že ideme napríklad do predčasných volieb, tak podľa mňa nie je tá sila, ktorá by tomu zabránila v tejto situácii, keď už aj SAS odišla a tak ďalej. To ja by som aj rátal s tým, že to možno povie v dohľadnom čase. Je to možné, ale zatiaľ to nehovorí a ne, respekt, nie je takýmto ultimatívnym spôsobom, a vytvára to priestor myslieci a to už sme viackrát videli, že on má z Igora Matoviča z nejakého dôvodu strach. A to už ako zachádzame do roviny nejakých konšpirácií, že či Igor Matovič na ňo niečo má nejaký typ páky, lebo dalo by sa tá nie je úplne silná pozícia Borisa Kolára týmto vysvetliť. Ale napríklad ešte pred rokom on toho Matoviča vlastne dostal z funkcie predsedu vlády. Ja si teda aspoň ja si myslím, že to bol Boris Kolár. Bola to významne iná situácia podľa mňa, ale pomôžme si takou analógiou, že taký tí keby sme brali politiku ako hru, tak takí tí najšpičkovejší hráči uhrajú ako go, ako, ako naozaj že veľmi komplikovanú stratégiu, kde potrebuješ nielen špičkové analytické myslenie, ale ešte aj veľký kus veľmi špecifickej intuície. Naozaj tí, tí veľmajstri go sú ešte o level niekde inde ako veľmajstri v šachu. E, potom takí tí naozaj kvalitní profesionálni hráči v politike hrajú šach. Pokúšam sa spomenúť si, kto bol taký na Slovensku, narýchlo si nespomeniem. Možno, keby sme brali nejakú takú, že meskú ligu, tak Mikuláš Zurinda. A v tej súčasnej zostave Boris Kolár je ten, kto dokáže hrať aspoň poker a všetci ostatní hrajú piškvorky. Piškúrky ináč nie sú úplne najjednoduchšia hra, ale, ale rozumiem e, samozrejme, čo myslíš. Teda záleží, aké piškorky myslíme, ak máš na mysli to tik-tak-tou, hej, s tými... No, áno, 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 tak som to myslel. Na, na tri ťahy, OK, tak to potom pripúšťam. To nie je úplne najzložitejšia hra. Tam vlastne... E... No, hrábajú to celkom malé deti. E... Chcel som povedať, že tie a mnohé lepšie tam... ako naši politici, čiže podľa mňa píškvorky by... Ale každá analogia samozrejme trochu krýva. ja si myslím, že Boris Kolár e, zahral brilantne so všetkými kartami, ktoré mal pri, počas prvej koaličnej a vládnej krízy a nehral oveľa horšie ani teraz, e, len e, ty v tom pokry veľa neurobíš, keď na teba super na miesto ESA vytiahne nôž alebo revolver, alebo, alebo rozkopne celý alebo stôl a postaví stôl, sa, si to, a odíde. to je... Tam je už aj on bezmocný, podľa mňa. Musíš rešpektovať aspoň pravidla pokru na to, aby si mohol hrať poker. pokiaľ ty hráš poker a ten druhý boxuje, tak to nedáš. No, ja by som v tomto okamihu prešiel od, od uh, po Kristu k trochu inému hráčovi. Ty už si sa o ňom zmieňoval, totiž Eduardovi Hegerovi. Ja viem, že je to trochu trápne sa ja, o ňom rozprávať. Prepáč, všetci vyčítajú, že ťa prerušujem, ale to je taká technická otázka, ktorú by sme si mali vyjasniť a potom te to nechám celé dopovedať kompletne, že Eduard Heger nie je meno, ktoré by sa vyslovene, že nesmelo, alebo nemalo, alebo neslúšilo vyslovovať ako iný poslanci, povedzme, opoziční, ale je to meno, ktoré sa oplatí vysloviť. Má to zmysel? Vieš, čo stále lepšie, keď povieme Eduard Heger, ako keby sme povedali predseda vlády. Lebo vtedy by sme všet, všelikoho mohli uviezť do omilu, aby vychádzali z toho, že on teda naozaj je predsedom vlády a vykonáva tú ani nie, že funkciu, funkciu vykonáva, veď je do nej vymenovaný, ale že si plní úlohy, ktoré z toho vyplývajú. Či už zákonné, alebo politické. A nemohli by sme už týba, keď by sme mali vysloviť jeho meno, že iba namiesto toho, že zájrdžať, že nie. Ty môžeš, ja, ja som v týchto ano, ty Čo si to je Nie, ja som tam proste vyložene slabší. Takže nechcem desiť poslucháčov. Ty samozrejme bez problémov môžeš. No ale Edward Heger napriek tomu, čo sme teraz povedali, aj špeciálne tým, tým záerčaním, stále proste platí, že na ňom je istý typ zodpovednosti a ak ju aj neplní, podľa ma to máme od neho očakávať a pripomínať mu to. A on sa naozaj teraz asi tým, že tá situácia je taká excitovanejšia ako doteraz, tak zlyháva úplne na všetkých frontoch a to nie len v tom politickom konaní, ale vlastne aj uvažovaní, že ja neviem, či on sa nás snaží zmiasť, ale, alebo tomu naozaj autenticky nerozumie, lebo totiž vlastne pri tom faktickom odmietnutí ultimáta SAS a keď Richard Sulík oznámil, ale nie že oznámil, ale podal demisiu, tak on sa tvári vlastne úprimne zmetenie, vydesenie, hovorí, že to je iracionálne správanie, že Teraz na miesto rokovania ideme stínať hlavy. On ako keby naozaj nerozumel tým parametrom, že, že čo sa deje. Veď pred 7 týždňami alebo koľkými mu povedali, že toto je podmienka a vypovedali koaličnú zmluvu. On napríklad, keď sa dovoláva dodržiavania zmluvy, tak ja tomu autenticky nerozumiem, že čo on si sedí na ušiach alebo, alebo naozaj telom, alebo čo. Uh, ja by som si opäť pomohol analógiou, lebo keď sme už spomínali ten šach, uh, podľa mňa sa cíti ako zákulisný hráč, respektíve on sa snaží štylizovať do, polic do pozície zákulisného hráča, ktorý horúčkovito v pozadí rokuje s ľuďmi a vymýšľa nejaké tajné, geniálne plány, ktorými to celé nejak udrží zlepy dohromady ja si to, on sa cíti ako ten zákulisný šachista, ktorý my, my, nevidí, my nevidíme jeho ťahy, ale on ich teda robí na tej šachovnici. A teraz strich, že sedí zavretý sám v kancelárii na úrade vlády, pred sebou má šachovic, šachovnicu, v jednej ruke má jazca, v druhej má povedzme väžu. A vieš, bola, kedy boli také tie detské hračky, tí igračkovia, takí tí panáčikovia a on s nimi tak ako vieš, že medzi sebou bojujú a narážajú do seba, alebo ich ukladá do nejakých skupiniek a púšťa ich proti sebe. Ja on podľa mňa ani, ne, nie že nevie ako ťahajú jednotlivé figurky, ale ani nevie na čo presne slúžia. Čo je dosť tragédia, ale... No je úplne mimo. A prečo potom, ale že... No prečo, no preto, lebo Igor Matoviš mu povedal, že si tam má sadnúť a má robiť, čo mu káže. Veď to by som ešte v nejakej miere chápal. A teraz Igor chápal. Matovič je na dovolenke v Španielsku, fotí si palmičky, ktoré tam chudákom Španielom ničie kultúrne pamiatky. A, a on je v tom sám. Že tesne pred tým deadlineom v tom najhorúcejšom období, keď sa očakával nejaký výsledok, ho v tom ten Igor Matovič nechal samého. To áno, ale veď aspoň, že existujú nejaké základné slova a, a objektívna realita, ktorá funguje. Veď, veď v poriadku, nech odmietnúť napríklad to ultimátum SAS, ale veď nech to normálne povie a že ideme sa baviť o niečom úplne inom. A nie, že sa teraz tvárim, že ja som teraz prišiel s nejakým konštruktívnym návrhom, keď jeho integrálnou súčasťou je odmietnutie toho predchádzajúceho návrhu. A, a ešte sa na nás vlastne v skutočnosti občanov alebo novinárov skôr ešte sa hnevá, že nám sa to nejakým úplne... Že Nezdielame jeho pocit hlbokej zodpovednosti, ktorý sa on na nás snaží prenášať. Že on je vlastne nejaký štátnik, ktorý tu tvorí nejakú veľkú politickú hru. Poďme na neho, kladieme neprimerane vysoké nároky. On urobil jednu základnú chybu, keď, keď prijal tú pozíciu toho bieleho konia v ktorej by bolo jeho hlavnou úlohou vlastne predávať spektakulárne nápady národného mozgotrisku Igora Matoviča. A on si neuvedomil, že predávať nápady Igora Matoviča nie je úplne to isté, ako predávať pomerne kvalitnú vodku. Sice predraženú a tak. Rozumiem. Ale ako, takto, o, o, on sprostieš z nich úplne rovnako, ako keď to budeš preháňať s tou vodkou. To je pravda, ale tú vodku niekto chce nápady Igora Matoviča vlastne nechce nikto okrem neho. Vlastne aj keby boli dobré, tak už ich nikto nechce. To je pravda, lebo ich prednáša takým spôsobom, akých ak ich prednáša, že keď nie si dostatočne nadšený, tak vlastne ešte dostaneš. Čiže... Vynadané, že si vlasti zradca. Pozícia Eduarda Hegera je neudržateľná a ja mu vlastne nerozumiem iba v jedinom jednom bode, že prečo od toho ešte neodišiel chudák. Veď to musí... Podľa mňa jeho život musí byť, že úplne najhoršie peklo, aké si vieme predstaviť. To si mi zobral z úst, veď presne, keď to nevieš robiť, nejde ti to, smejú sa ti, ako to zle robíš a naozaj všetci sa ti smejú. Možno niektorí členovia Oliano sa tvária, že ho obdivujú, ale dobre, no tak uznanie od členov Oliano, povedzme si objektívne, to, to nie je najväčšie víťazstvo v živote, veď môžeš to aj nerobiť. Alebo presne... Aj, aj ten biely uh, kôň, keby som teraz vedel zajerčať, tak, tak by som zajerčať, že môže sa akože vzoprieť, ako v tom uh, embléme Ferrari, hej, a, a zhodiť jarmo a dobre, veď môže si potom ublížiť, ale aspoň sa ako keby, že vzoprel, že niečo skúsil a nie, že nechať sa stále proste uh, tlcť. Tak ublížiť si, no, vrátil by sa k svojmu pôvodnému životu, ktorý bol podľa všetkého uh, duchovne hlboko náplnený, mal by čas na... Uh, chváli a modlitby a život vo svojej komunite. Mohol by opäť predávať nejakú pálenku, dobrú, lepšiu. To, tomu podľa mňa šlo, zrejme, veď to robil dlho a nikto sa na neho nestiažoval. Nie je on úplne beznádejný prípad, ale hlavne v okamihu, keby on podal demisiu, tak padla celá vláda a celá táto situácia je jediným jedným ťahom ako keby nie vyriešená ale bol položený základný kameň reálneho riešenia. Buď predčasné voľby, alebo rekonštrukcia vlády. Úplná rekonštrukcia vlády s úplne novými pravidlami. Vlastne, takto. Veď tvorbu koalície máme na stole a vlastne áno, týmto by sa otvoril priestor robiť to úplne naozaj. A elegantne by vrátil Černého Petra do rúk Igorovi Matovičovi. A svojím spôsobom aj SAS, lebo to možno teraz trochu odbáčam, ale podľa ma to treba povedať, že oni si do veľkej miery na túto situáciu zavarili sami. Už som to tu asi niekedy spomínal, ale oni naozaj veľmi submisívne, lenivo a lajdácky pristupovali k tej politike. To znamená, Sice to neboli len oni sami, ale aj oni pri tvorbe prvého programového vyhlásenia, druhého programového vyhlásenia, oni sa so na to vlastne vyflákli. Vieš? Oni tam nahádzali hocičo, si to odkývali bez toho, aby si poriadne povedali, čo jednotlivé ustanovenia vlastne budú znamenať, akým spôsobom budeme riešiť nezhody a tak ďalej. No, no. Okrem toho, nedá sa dosť často opakovať, že Richard Sulik nie je riešením, ale súčasťou tohto problému. A zatiaľ najlepšia vec, kedy urobil v politike, bolo to, že podal demisiu. To by som takto príkro asi nepovedal, ja si myslím, že napríklad už len to, že robí zle Igorovi Matovičovi, to ja by som akože uznával, že to je pomerne dobrá vec. Sice len tak, akože, že... Z hľadiska no, robí... psychohygieny. Alebo Dobre, on tak... robí správnu vec, ale z úplne nesprávnych dôvodov v podstate. Pripúšťam, ale... A toto mi vytvára pôdu povedať to slovo, že aspoň on sa vzoprel, lebo inak by to povestné Ulebekovské podvolenie bolo v zásade dokonalé. A... A tomu vyčítam, že on tiež nastúpil zo začiatku tú cestu podvolenia aspoň že sa nakoniec prebudil, ale podľa mňa toto slovo najlepšie vystihuje nielen situáciu v koalícii, ale do veľkej miery v celej spoločnosti. Teda ak si odmyslím, že e, fašistov a a smera, hlas a podobne, ale veľká časť takej tej nemám rád ten výraz, ale asi si budeme rozumieť toho v úvodzovkách slušného Slovenska, to znamená nie Mečiarovsko, Ficovsko, neviem akého segmentu, tu vlastne sa zmierila s touto hrou, čo tu vytvára Igor Mátovič. Že my sa tu seriózne rozprávame o tom, čo tu vystraja. Snažíme sa v tom hľadať nejaké rácio. Zakazujeme si používať akože slušné škaredé slova. Veď nemôžete povedať, že to je psychopat a blázon, lebo vulgarizuješ neviem čo. Prepač, teraz ťa musím prerušiť, len aby nedošlo k nedorozumeniu. Ja som pochopil, že je naozaj etický prešľap, keď sa snažíme Igora Matoviča riešiť v súvislosti s jeho prípadnými, nemôžeme povedať poruchami osobnosti, pretože nie sme psychiatri, ale jednoducho, keď o ňom hovoríme, že je magor, že je blázon, že je šialenec. Ale nie preto, lebo tým urážame Igora Matoviča, ale preto, lebo tým stigmatizujeme ľudí, ktorí naozaj trpia nejakými duševnými chorobami. A my sa naozaj ozvali ľudia, ktorí sa liečia a sú v pohode a žijú normálnym životom a nápisom, že, že, ich, že im to nerobí dobre, keď my všetky mm -hmm. Matovičové zlíhania pripisujeme tomu, že on je chorý. To, to ako len na vysvetlenie, že my, ne, my predsa nemôžeme normálnych slušných bláznov mlátiť po hlave Matovičom. Ak to takto vyznieva, tak sa ospravedlňujem, ja to tak naozaj nemyslím a, a budem uvažovať nad tým, ako to lepšie formulovať, tak aby nedochádzalo k týmto veciam, lebo to naozaj nie je môjim cieľom a, a vyslovene by som to nechcel. Chcem tým povedať, že je dramaticky nekvalifikovaný na tú funkciu, nemá tam čo robiť a... A robí treba, hambu bláznom, som tým chcel povedať. Treba ešte okrem všetkého iného e, robí toto. A podľa mňa je absolútne dovolené a je až našou povinnosťou používať vlastne okrem hrubých vulgarizmov, čoho sa dobre vo verejnej debate vystrihajme, používať naozaj veľmi priame označenia toho, čo robí a kam to tú republiku vedie. A, a nenechať sa napríklad citovo vydierať jeho uh, mafia čaká za dverami a bubu bufíco a tak ďalej. Lebo toto, veľa ľudí túto hru prijalo a, a to ja považujem za ten typ podvolenia. Že ako keby, že dobre, má tisíc chýb, ale nemôžeme dopustiť, aby napríklad tá vláda skolabovala, lebo neviem čo. No nie, to, lebo tým mu dávaš presne vlastne do ruky uh, ten biankošek, že on si potom môže robiť takmer čokoľvek, lebo inak príde niekto a urobí neviem čo. Toto podľa mňa je jeden z najvážnejších problémov dneška napríklad, že sme, veľa ľudí sa nechalo zatlačiť do tejto pozície. S tým súhlasím, ja napokon nie som fanúšikom nejakej, že absolútnej korektnosti vo všetkom, ani nie som povestný práve svojou citlivosťou to teda ani náhodou. Pre, preto ma občas potom musia ľudia upozorniť, že nedávajte mu psychiatrické diagnózy, pretože ľudia, ktorých majú sa tým cítia dotknutí, lebo ne, nedaj Bože si začne ich okolie myslieť, že oni sú ako matovi, že to teda rozhodne nie sú. A toto, toto je normálne fér, hej, že toto zobrať do úvahy. Mňa napríklad fascinuje to, že ľudia, ktorí stavajú na najlepších tisovsko-byľakovských tradíciách, môžu výjsť na deň ústavy do ulic, mávať vlajkami nepriateľskej fašistickej mocnosti, ktorá pácha genocídu. Toto by pred tromi rokmi nebolo možné. Ako tam, tam by podľa mňa, že lietali spontánne kamene, Napokon vieme, že Robert Fico sa bál chodiť bez ochranky kamkoľvek ešte pred nejakým časom. Dnes sa kľudne postaví na námeste, kde naozaj mávajú ruskými vlajkami. A toto je možné len preto, lebo to súčasná mocenská garnitúra umožnila. Oni ho normálne zlegitimizovali. To, keď taký. si ľudia musia vybrať medzi... Uh, ako tak vypočítateľnými, dobre organizovanými a príčetnými mafiánmi a fašistami a úplnými magormi tak si radšej vyberú tých mafiánov a fašistov, pretože s nimi sa vieš dohodnúť, oni nastavia nejaké pravidlá a pokiaľ nepatríš nejakej malej skupine, s ktorou sa nebudú dohadovať o ničom a rovno ju pozatvárajú alebo povešajú, tak môžeš nejakým spôsobom bezpečne fungovať v tej krajine. Kdežto pri úplne nevypočítateľných magoroch jednoducho nepoznáš dňa ani hodiny, kedy ti naozaj všetko rúpne pod zadkom. Nevieš si vlastne skončíš... pripraviť racionálnu stratégiu áno. prežitia, čo pri hentých e, sa dá. Preskočil by som k takému inému okienku, e, totiž... E, Prepaš, len, no, ja, no, som ešte chcel len povedať, že ja som predtým, keď sme porovnávali, že Robert Fico Igor Matovič, ja som vždy hovoril, že my predsa nemôžeme liečiť s cholerou, pretože zabijeme pacienta, ale dnes som si uvedomil, že to bol vlastne nie úplne presný príklad. My nemôžeme liečiť s Alzheimerovou chorobou keď porovnávame Fica s Matovičom to, to mi budeš musieť rozmeniť na drobné. To je, akože Alzheimer to je to, že je zabúdaš. Aj? To je, že úplná demencia a na, na, na konci je, na, na, to je, vlastne sa rozpadá mozog toho človeka a s, na, najprv stráca pamäť, ale tam sú rôzne, že sú tí ľudia, keď sú veľmi excitovaní, môžu byť agresívni. Je, je, je to hrozné. Je, je to z najhroznejších vecí, ktoré ťa môžu zabiť a na konci ťa že tí spolahlivo zabije. Že to, to nie je len to, že si nebudeš pamätať, kto sú tvoji najbližší, ale zomrieš. Chceš Veľmi povedať... a nedôstojným spôsobom zahynieš za nejaký čas a preto si myslím, že keby sme Igora Matoviča prirovnávali k niektorej smrteľnej chorobe, tak to nie je ani cholera, ani tyfus, ani mor, ani rakovina, ale práve Alzheimerová choroba. Aby som si to ako pomalší preložil, chceš tým povedať, že nie je úplne rozumné liečiť telesný neduch úplným rozkladom intelektu, charakteru a Alzheimerová osobnosti. Alzheimerová choroba je telesný neduch. Mozog je normálny telesný orgán. E, to je pravda, ale tie prejavy sú akože mentálne, zrejme na začiatku. Primárne áno, ale je, je to neurologické ochorenie. Veľmi zlé kohokoľvek z nás ešte môže postihnúť. Dúfam, že sa nám to nestane. Ale teda len keď tieto analógie, tak ja už teda budem dôsledne. Možno budem porovnávať, že rakovinu konečníka s Alzheimerovou chorobou radšej, keď budem porovnávať Roberta Fica s Igorom Matovičom. Po tomto príjemnom medicínskom okienku už sme ho uzavreli? Asi áno. Mm. By som prešiel k takej... Nemáme to asi nádlho, ale podľa mňa to bolo zaujímavé. Totiž, keď sa ukázalo, že ultimátum nebude naplnené a Richard Sulík podal demisiu, tak sa ozvala hlava štátu a pozvala si k sebe dvoch ďalších ústavných činiteľov vysokých, to znamená Eduarda Hegera, nebudeme spomínať jeho funkciu, lebo by nás to mohlo pomýliť, a predsedu parlamentu Borisa Kolára, ktorí u nej strávili, zdá sa mi, že to naozaj nebolo dlho, bolo to na najvyššie niekoľko desiatok minút, ak sa nemýlim. A potom vystúpila s pomerne rázantným, na jej pomery až veľmi rázantným výstupeň, teda vystúpila s prejavom. Až sa to dobre počúvalo? Ja, som, ja by som tam našiel nejaké nedostatky, ale teda prefackala ich tam strašným spôsobom v prvom rade predsedu vlády, v prvom, opravím sa, v prvom rade Eduarda Hegera, ktorému pripomenula, akú funkciu zastáva. A keď by si sa naučil erdžať, tak sa ti to nestane? Mám domácu úlohu pripomenula mu, akú funkciu zastáva a že z toho teda vyplývajú aj nejaké povinnosti. A teda nech si láska plní a nech sa pri... a nech jej predstaví, akým spôsobom on chce riadiť svoju vládu, napríklad od pondelka a ako jeho vláda má fungovať. No, a hneď ti dám slovo, ale mám k tomu jednu poznámku, že ja som bol trochu mrzutý, že prezidentka až doteraz mlčala. Podľa mňa tento typ ako keby otázok sa dal verejne klásť, a nielen otázok, ale aj podmienok. Lebo veď sme vedeli, že či už to riešenie bude také alebo onaké, tak príde napríklad k zmenám vo vláde. Takže ona mohla napríklad povedať, že ja už takúto šaškáreň ako pred rokom a pol Hradne budem, hej, že 8 demisí a potom 7 krát vymenovať rovnakých ministrov a jedného iného, alebo vlastne všetkých rovnakých a tak ďalej. A ona mohla povedať, že ja očakávam riešenie takéto a za takýchto podmienok a, takéto mám mantinely a nebudete si zo mňa robiť notársky úrad. A mrzelo ma, že to doteraz nerobila a že nekládla tieto nároky na Eduarda Hegera, ale možno tým, že si to odložila na teraz, že to plesknutie aj lepšie vyznelo. Toto mňa ani nenapadlo, že ona by sa mala vkladať do procesu počas trvania ultimáta. Ona to tam aj vysvetlila, že to nie je ústavná kompetencia. súčasná situácia po demisii Richarda Sulíka už je, že ona to teda potrebuje riešiť. A teda po definitívnom odchode, aj keď podľa definitívny odchod sa aj z koalície predstavoval deň, keď vypovedali koaličnú zmluvu. Ale dajme tomu, že nechcela priliať pár vedierok oleja do ohňa, alebo aj pár vedierok kerozínu, tak taktne mlčala až do posledného možného okamihu. Mne sa niekto je vystúpenie celkom páčilo a uvedomil som si, že možno by u nás celkom pomohlo, keby sa rozšírila ústavná kompetencia hlavu štátu o jeden drobný detail že pri naplnení istých okolností by mohla prezident republiky iniciovať hlasovanie o dôvere v parlamente, teda hlasovanie o dôvere vláde, ale mohlo by to byť, že právne veľmi a filozoficky veľmi komplikované, že prečo by tú kompetenciu mal mať a akým spôsobom a za akých podmienok, ale zober si, že povinnosťou hlavy štátu je zabezpečovať riadný chod ústavných orgánov, a ako to má urobiť, veď nemá absolútne žiadnu páku, okrem toho, že sa môže postaviť a môže verejne zhulákať. E, ale to je tak všetko, čo ona v, tom, v tomto okamihu urobiť môže. Ona môže začať hrať až vtedy, keď za ňou začnú chodiť zmenami nových ministrov, povedzme. Tu by som s tebou napríklad nesúhlasil. Samozrejme, že tie samotné akty sa obmedzujú až na tú ústavnú situáciu, keď napríklad niekoho má menovať alebo odvolávať. Ale... Ona môže politicky vystupovať v tom zmysle, ako som povedal, že určí mantinali. Ona nie je notársky úrad. My sme do veľkej miery na to boli zvyknutí, že za prezidentom sa proste príde, dostane kolkovanú žiadosť a, a vybaví ju. Ale to tak vôbec byť nemusí. Videli sme to kedysi dávno, napríklad u Michala Kováča, tá ústavná situácia sa potom trochu zmenila, ale aj u Andreja Kisku, keď napríklad odmietol vymenovať niektorých ministrov. A prezidentka totiž... Zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov to vlastne znamená, že nebude trolovať a robiť zle Hej. Napríklad, že nebude donekonečna odkladať vymenovanie niektorého vysokého predstaviteľa justičných orgánov, ako napríklad generálneho prokurátora, a potom ho svojvolne nevymenuje, ako, sme, ako už vieme, v rozpore s ústavou, ako to urobil Ivan Gašparovič. Čiže toto ja čítam ako riadny chod ústavných orgánov. Aj v tomto prípade. Ona má nejaký typ aj politickej zodpovednosti, že nedopustí, aby tá vláda, no nedopustí, vyvinie snahu, aby tá vláda neerodovala takým spôsobom, ako to vykonáva Eduard Heger. Že oni si myslia, že veď my tam hoci kedy prídeme s hocičím a prezidentka hoci urobí. Vie, že podľa toho sa aj správali, že napríklad na to ultimátum nereflektovali a teraz si povedali, že my tu od 1. septembra budeme niečo robiť. Prezidentka mohla povedať, že no tak to teda, že nie. Vy za mnou prídete v nejako niek. Až prídete, tak prídete s konkrétnymi návrhmi, s konkrétnou predstavou, ako to budete riešiť a potom ja budem s vami dobre spolupracovať, ale za iných okolností nie. Ja len vychádzam z toho, že za istých, aj keď uznávam, že pomerne málo pravdepodobných okolností, hlava štátu má právo rozpustiť Národnú radu tie okolnosti, myslím, ešte nikdy nenastali. Ešte, ešte nie a podľa mňa veľmi ťažko niekedy nastanú, ale právne, filozoficky v tej ústave je obsiahnuté, že prezident republiky s tým svojím veľmi silným mandátom má aj nejakú výkonnú právomoc voči Národnej rade. Lebo oni sú inak naozaj úplne oddelení ako keby mocensky, čo je aj fajn, že dať mu tú, ini tú, tú možnosť tej iniciatívy, že za istých okolností prestúpiť pred parlament a povedať, že žiadam, aby ste potvrdili dôveru aktuálnej vláde, by mohlo byť veľmi užitočné práve v takýchto situáciách, v akých sa nachádzame dnes. Vieš čo, zastihol si ma nepripraveného. Takýto inštitút absolvoval no, on som... No tam nie je, samozrejme, ale... Absolvoval som niekoľko semestrov komparatívnej politológie, takže trúfnem si povedať, že... Nie veľmi podrobne, ale poznám viacero ústavných systémov a takúto výsadu si naozaj nepamätám, že by mal ktorýkoľvek hlava štátu, povedzme. Naozaj, to je... Mimo no, prezidentských mi to ne... systémov tam to znamená. Vás, že... nek... No tak tam je to iné, lebo v prezidentskom systéme prezident je predsedom vlády. Hej. Veľa takých nemáme v skutočnosti. To je napríklad v Spojených štátoch, hej, notoricky známe tam. A tam sa parlament ani rozpustiť nedá, ani sa vlastne žiadna dôvera nevyjadruje vláde, lebo ju volíš priamo, keď hmm. volíš prezidenta. No ale chcel som tým povedať, že nie som vlastne vôbec pripravený nad tým uvažovať a, a neviem si nápravu domyslieť aké mnohoraké dôsledky by to mohlo mať. viem si to teoreticky predstaviť, lebo veď máme nejaký inštitút tohto typu, netýka sa prezidenta, ale rozpočtovej zodpovednosti, že keď dlh presiahne určitú hranicu, tak vláda je povinná požiadať o dôveru v parlamente. To znamená, že nejaký typ tejto praxe máme a viem si predstaviť, ako ty si povedal, že prezident za alebo prezidentka za veľmi špecifických okolností by mohla niečo takéto iniciovať akurát si neviem celkom domyslieť, aké by to mohlo mať dôsledky. Čiže bolo by treba, aby sa na tým naozaj odborníci na štátne právo a aj politológovia zrejme zamysleli. Možno, že niečo také by sa dalo no, veď, nie, nie som ja v pozícii Milana Vetráka, aby som toto rovno predložil do parlamentu, že poďme to schváliť, ale možno by to stalo za úvahu, lebo aj teraz to stojí a padá na tom, že nikto nechce byť ten prvý, kto, kto povalí vládu, teda okrem Roberta Fica, ktorý na to ale zatiaľ nemá žetóny. A tu by sa to dalo elegantne vyriešiť, no tak príde hlava štátu, povie, že OK, tak teraz ukážte v hlasovaní, či táto vláda ešte môže fungovať ďalej alebo nie. A keď nenazbiera dostatok hlasov, tak je s ňou koniec, čo by naozaj nepotešilo len Roberta Fica, ale podľa, veľkú časť elektorátu aj súčasných koaličných strán. Ja si navyše myslím, že pred niektorými desivejšími vývojmi, ako je zlý volebný výsledok v predčasných voľbách, by nás mohol uchrániť práve ten termín predčasných volieb, lebo by dal ľuďom aspoň nejakú nádej, že onedlho budeme môcť nejakým spôsobom vyjadriť svoju vôľu v nejakom demokratickom procese a ešte posledná šanca niečo zmeniť. Sice sa obávam, že slovenský volič nie je do tej miery poučiteľný, aby teraz pod tlakom súčasných krízových udalostí začal vyberať rozumne. Ale nejaká drobná nádej by tu bola. Keď nebude žiadna nádej, a toto práve prezidentka Zuzana Čaputová veľmi presne pomenovala v tom svojom vystúpení, že našim najväčším problémom momentálne nie je to, že Igor Matovi s Richardom Sulíkom sa nemajú radi. Našim problémom je nejaká energetická kríza, rekordné sucho, to, to že naozaj vo svetovom meradle sa očakáva aj nejaká potravinová kríza, obrovská inflácia, naozaj postpandemická kríza, vojna v susednej krajine, ekonomické dopady, sankcií voči Rusku. Ešte nikdy nebolo tak dobre namiešané na to, aby nám kolapsla ekonomika, a keď k tomu dôjde, čo vyzerá zo mňa na deň pravdepodobnejšie, tak ja viem, že revolúcia je také slovo, ktoré sa nepatrí hovoriť nahlas a všetkým to prípada ako nejaké rôzne sci-fi, ale tak poďme hovoriť o sociálnych nepokojoch, ktoré sme tu už mali a nie tak veľmi dávno a ktoré sa môžu veľmi ľahko vymknúť spod kontroly, obzvlášť, ak je niekto pripravený a ochotný sa postaviť do ich čela. A my vieme, že Robert Fico s fašistami je pripravený a je ochotný vieme, že má podporu Ruskej federácie, ktorá nejde o to teraz, že či oni ľúbia toho Roberta Fica, alebo ho neľúbia, ale pre nich je výhodné rozbíjať Európsku úniu, jednoducho rozbiť jeden z členských štátov úplne na kašu, akoukoľvek formou podpory a oni sú na to nachystaní celkom určite, aby, aby podporili akýkoľvek negatívny a treba aj násilný proces na Slovensku. A pokiaľ ľudia nebudú vidieť aspoň nejaké svetelko na konci tunela, tak tento typ vývoja bude jednoducho zo dňa na deň pravdepodobnejší. Nie je nevyhnutný, len už sa rozprávame o niečom, čo sa dostáva do zóny mysliteľného a možného. V podstate so všetkým súhlasím, bol by som opatrnejší so slovom revolúcia. Ja viem, teda aspoň si myslím, že viem, čo pod tým myslíš, respektíve povedal by som to, že ako nejak sociálna búrka tu hrozí, pod tlakom naozaj tých, tých veľmi ťažkých okolností v kombinácii s tým, že fakticky nemáš vládu, ktorá by sa tými vecami buď zaoberala alebo mal by si aspoň pocit, že sa nimi zaoberá. Ty to si nie spomenul, to, ale ak, ak by začali naozaj, že akékoľvek násilnosti nebude to mať kto zastaviť. Vo v tejto krajine nikto nevládne a to by nebola rovnaká situácia, ako bola po kaníkovej a sociálnej reforme, keď e, začali rabovať obchody Rómovia. A tam my sme boli trochu spolupáchateľi ako média, lebo my sme poukazovali na to, že e, koľko si odniesli z tých obchodov cigariet a alkoholu, ale jednoducho tam spúšťačom bol hlad e, v rómskych osadách, ako reálne hlad. A oni z tých obchodov vzali všetko. Čiže cigariet a alkoholu ja. vrátane. Ale to nebolo, že tam nechávali vrecia z múkou. A vtedy sa to podarilo zastaviť preto, lebo e, Vladimír Palko, ktorý teda nebol veľmi populárny a rozhodne to nie je môj obľúbený politik, ale zasiahol extrémne rázne a tvrdo a, a médiá to vtedy hrali veľmi taktne, tak aby Romovia pochopili, že nemajú šancu proti štátnej moci, že, že sa ich to, že ich hrubým násilím to štát potlačí a nikto sa ich nezastane. A zároveň, aby ani náhodou pána ministra neobvinili z nejakého porušovania základných ľudských práv ktoré sa minimálne na jednom mieste, kde, kde som bol ja sa to teda dialo. že hermeticky uzavreli rómskou osadu a zmlátili úplne každého, kto sa v nej nachádzal. Vrátane žien, detí, chatrč po chatrči, každý dostal bitku. A to myslíš úplne vážne toto? U, úplne smrteľne vážne. E, vedeli by o tom rozprávať české kolegy, ktorým sa podarilo tým kordonom nejak preniknúť dovnútra, ako ich potom odvádzali von. Bolo, bolo to aj dramatické, aj zábavné. Čiže vtedy to mal kto zastaviť a bol tam niekto, kto mal odvahu zastaviť to aj veľmi hrubým spôsobom. A mal a, politickú a, podporu, a, a vlastne nejakú autoritu. Návyšle išlo o komunitu ľudí, ktorá na Slovensku nikdy nemala žiadne zastanie. A teraz si predstav, že pôjdu policajti mlátiť ten dav rabujúcich ľudí, v ktorom budú ich ženy, mami, susedia, súrodenci, deti, lebo policajt na Slovensku nie je v takej príjmovej kategórii, že mu sa bude žiť ľahšie ako komukoľvek inému. Skôr naopak. On je skôr v tej priemernej alebo nižšej príjmovej kategórii. Nebude to mať kto zastaviť. A ja si práve z tých nepokojov na východe pamätám, že akým šialeným spôsobom sa to šírilo v čase, keď neboli sociálne siete. To bolo, že ukázali v televízii, že niekde rabujú obchod, a v tom okamihu začali rabovať obchody po celom východnom Slovensku, lebo to videli v televízii. A si uvedomili, že áno, veď takto sa to dá. A ono zase, policajti ani vtedy neboli úplne že pri, pripravení, že striele do žien, ktoré rabujú obchod. Hej. Ch chvala milému vesmíru, ako ja, ja som rád, že to ešte prebehlo, že stále v rámci nejakých našich civilizačných mantinelov sa to podarilo potlačiť. Ale dnes si neviem predstaviť, že kto by toto zastavil a šírilo by sa to, že násobne rýchlejšie v oveľa väčšom meritku. A potom je to naozaj o tom, že ktokoľvek sa postaví do čela toho davu s vidlami a fakľami a dokáže urobiť poriadok, bude veľmi populárny a nikoho nebude zaujímať, či ten poriadok urobil demokratickým spôsobom. Hovorím, ja s tebou vlastne v jadre súhlasím, hoci by som výrazne zvolnil z intenzity toho scénára, to znamená, že naozaj istné masové pouličné násilie a rabovanie a tak. To možno, že som naivný, úplne pripúšťam, ale zdá sa mi to naozaj veľmi nepravdepodobné, lebo aj sme naozaj, je oveľa ťažšie na Slovensku hľadovať dnes ako v roku 2002 alebo 3 alebo 4. V tomto sme naozaj že výrazne zbohatli. Ľudia si to budú na to frflať, budú hovoriť, že to tak nie je, ale akokoľvek merateľne to tak je. Hej, proste, keď si si vtedy mohol kúpiť za mesiac metrák pšenice, tak dneska si ich môžeš kúpiť v zásade, že 4. Hej. To proste tie rozdiely sú obrovské. Čo samozrejme nemusí vplývať na to, že ten človek to tak aj naozaj cíti. Ja, ja sa ale bojím naozaj toho, čo ty vravíš, nejaké, nejakého typu sociálnej búrky, ktorá bude naozaj amplifikovaná a zvýrazňovaná tou neschopnosťou vlády. Lebo jedna vec je objektívne ako tie, že možno je to ešte aj znesiteľné, ale ty keď vidíš, že tá vláda na to buď kašle, alebo prípisuje svojim vlastným vnútorným sporom oveľa, oveľa väčšiu váhu, takže už vlastne ty nemáš pocit, že sa zaoberá tvojimi problémami. Prezidentka to pregnantne povedala tak, že riešime Matoviča namiesto toho, aby sme riešili, neviem čo, ja ináč nemám rád túto väzbu, že riešiť niekoho. Ja som na to až zlý, hej, človek nemá riešenie. Ona asi chcela povedať, že zaoberať sa niekým. To by niekým... ste vládol, Hitler nesúhlasil. No, ale toto asi nemáme na mysli. Akože... Dokonca ani súdruh Stalin by ste vo podľa mňa nesúhlasil. Rozumiem, ale keď prezidentka je hovorí... Nie človek je problém, nie človek nie je Ale keď problém. prezidentka hovorí, že riešime Matoviča, tak myslím si, že tento stalinsko-hitlerovský variant riešenia nemá na mysli, pevne verím. To som si úplne istý, že ho nemá na mysli. No. A ja som rád, že edukujeme našich divákov a poslucháčov aj v správnom používaní jazyka. Áno, pokiaľ hovoríme o ja som prvýkrát počul vôbec túto väzbu, že vyriešiť niekoho v kontekste s prácou investigatívneho novinára, mafiáni niekoho vyriešili. Dobre, tomu rozumiem, že to aj mafiáni. A vyriešili takto ho povedia. presne tým hitlerovsko-stalinským spôsobom, že keď bol niekto vyriešený, to znamená, že bol zmiznutý a zostal zmiznutý, až kým ho náhodou niekde nevykopali v lese. No, ale väčšinou to takto nemyslíme a veď e, nechcem teraz pokračovať v tomto jazykovom okienku, e, možno, že si na to ešte niekedy nájdeme čas, ale že proste tá búrka bude taká intenzívna, že postavenie vlády bude neudržateľné, či už takým alebo onakým spôsobom, že do akej miery do toho bude vstupovať násilie, to už je celkom jedno, ale ten dôsledok bude v zásade taký, ako ty vravíš. Na konci si nejakým spôsobom, opäť či voľbou v uliciach alebo voľbou v tých volebných miestnostiach, zvolíš proste toho, čo bude najviac kričať a bude mať najostrejšie alebo najväčšie výdly. A preto podľa mňa už relatívne dávno a zdá sa mi, že nie, kedy pred niekoľkými mesiacmi som sa tu vlastne vyznal, že sa to vo mne zlomilo. Preto táto vláda a koalícia nemá právo na existenciu, lebo ja nevidím proste scenár nápravy, že ona by tú politiku alebo vládu vykonávala lepšie, ako ju vykonávala doteraz. Tá frustrácia a ten hnev, čím dlhšie bude takto pôsobiť, bude intenzívnejší a výsledok bude len horší. Keď už napríklad by aspoň však, keď aj by schválili predčasné voľby, ja viem, že tá vláda by tam bola ďalej, ale tí voliči by sa aspoň upokojili v tom zmysle, alebo občania, to je presnejší výraz, v tom zmysle, že vidia, že tá vláda si to uvedomila a že vidia to svetielko na konci tunela, že je tu nejaký typ riešenia. Možno, že v tomto by som sa výnimočne priklonil, ani nie, že ústavne, ale... ale tak psychologicky, Gradovi Procházkovi, keď bola diskusia o tom, či sa má konať referendum o predčasných voľbách, on hovoril, že pri všetkých ústavných výhradách a tak, čisto politicky, dáva to voličovi nejaký typ nádeje. To referendum zrejme nakoniec neprejde, ale odfiltruje sa, respektíve vyventiluje sa nejaký typ frustrácie. Ten volič bude mať pocit, že mohol s tým niečo robiť. Nuž, nevyšlo to, tak ideme ďalej. Ale je to lepšie, hovorí Rajadu Procházka, ja som v tomto v, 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 v trochu inej pozícii, je to lepšie, ako nechať to proste ísť samospádom a, a nechať tých voličov, občanov ďalej sa trápiť. Ja som v tomto skôr tým procházka. Navyše, ja si myslím, že veľa ľudí veľmi zle číta skutočné zámery Roberta Fica. Keď sme hovorili o tom, že kto tu aký typ hry hrá, tak Robert Fico hrá dámu. To je, je, na slovenské pomery pomerne sofistikovaná. Áno, on, on hra. je predsa o level vyššie ako, ako tí ostatní. On nie je politický stratég, nikdy nebol, ale je dobrý taktik. A dáma je skôr taká taktická hra ako strategická v porovnaní so šachom. A on nie je hlúpy. On je, on je všeličo možné, čo je mne osobne, že bytostne odporné. Že naozaj v poslednom čase, len keď vidím niekde jeho obrázok, tak mám pocit, že už si potrebujem ísť oplachnúť oči a dôkladne umyť ruky. Ale z hlúposti by som ho teda nepodozrieval nikdy. A on, keby veľmi chcel, on by dokázal naformulovať referendové otázky tak, aby dokázal dať dohromady ústavne priechodné referendum, ktoré by dávalo nejaký zmysel. Nerobí to preto, lebo v skutočnosti jemu tie predčasné voľby nijako nehoria. On vie, že čím horšie, tým lepšie. Čím dlhšie bude vládnuť táto garnitúra, tým istejší a masívnejší bude jeho návrat. Ta, Takto čítam ja jeho akcie. On aj... potrebuje bičovať vášne a stavať sa do pozície ochrancu národa pred týmto zlom, čo veľmi efektívne robí tým, že zbiera podpisy na nezmyselné referendové otázky, aby potom mohol ukazovať prstom na hlavu štátu, že ona nám to zmarila. Čiže on robí svoju prácu. Tú časť svojej práce, ktorú musí robiť sám, robí veľmi dobre, to je asi 5% a zvyšných 95% za ňo robí Igor Matovič. E, takto veď myslím si, že toto snaženie Roberta Fica je úplne evidentné, že mu ide o, nie o samotné referendum, ale ako keby o udržiavanie ohníka a, a tých voličov v nejakom type napätia a očakávania. To je zretelné. Kde by som mal trochu výhradu, že či by vedel naformulovať referendovú otázku, ktorá by naozaj viedla k predčasným voľbám tam som opatrný, lebo to je naozaj extrémne problematické. No mohol by naformulovať otázku tak, že či ľudia sú za to, aby parlament schválil ústavný zákon, ktorý to umožní. Áno, ale to je, že ktorý to umožní. A teraz čo umožní? Potom ešte potrebuješ druhé referendum, aby si to že uskutočnil. Ale keby ti išlo o e, legislatívny proces, tak by si to urobil týmto spôsobom strategicky do budúcnosti, keby si to robil ako naozajstný politik. Dobre, keď ale to, tak to potom by si čakal. Keď, keď to robíš ako e, populistické prasa, ktoré sa túži čím skôr dostať k moci, tak to môžeš robiť barzakým spôsobom, ale potom sú do, dobré práva aj tie fakla a vidlino. Mám potom ďalšie také okienko freudovské, ale ešte jednu poznámku chcem k tomuto povedať, keď si porovnával toho, ale nie, že porovnával, hovoril si o Robertovi Ficovi, že bez pochyby nie je hlúpy. To úplne súhlasím a chcel som k tomu dopovedať, že čo ich spája v tomto s Igorom Matovičom, podľa mňa, a ja som presvedčený, a viem, že tu máme spor, že Igor Matovič vonkoncom nie je hlúpy, to ani náhodou, podľa mňa, to ale čo ich spája a čo je problematické, je, že nemajú žiadne zábrany a žiaden vkus. Akože potom môžu ich viesť rôzne, rôzne motívy, či už politické alebo mentálne, ale pliagou najväčšou ich je, že nemajú zábrany a vkus. Oni si vyberú, že hocičo a pôjdu za tým úplne hociakými metódami. Je im to, že úplne jedno. To sme videli v oboch prípadoch a vlastne to teraz môžeme sledovať úplne naživo. No, mne ani jedna z nich nie je viac sympatický ako ten druhý. Ani neviem, čo by som k tomu dodal. Jednoducho obidvaja sú na škále od 1 do 10 sú 12 a vyššie sa ich nedá, pokiaľ by išlo. Ja si ale teda veľmi úzkostlivo nepíplem emocionálne vzťahy k politikom, čiže viem ich tak racionálne zhodnotiť, že s týmito ľuďmi by som si nechcel podať ruku, nechcel by som s nimi miešať kávu a rozprávať sa s nimi o čomkoľvek. Zároveň mňa ani jeden z nich nedvíha tlak. Ja ich tak fascinovane pozerám, ako sú niektoré druhy fauny, ktoré mne vyslovene, že mám fóbiu, že mi nerobia dobre, ale keď pozerám nejaký dokument niekde na National Geographic, tak ma to fascinuje. V tom okamihu z toho nemám ten, ten strach. Vieš, keď ti amygdala vysiela tie nesprávne signály, že utekaj, lebo zomrieš. Toto ja pri nich nemám, ale tak ich fascinovanie sledujem vtedy, že fú, že toto matka príroda dokázala stvoriť a čo to dokáže? To ja musím povedať že oni vo mne teda vedia prebudiť nejaký typ emócie, či už za alebo hnevu a tak, ale veď to je asi dovolené, aby sme to mali trochu inak. Prešiel by som k tomu asi už poslednému, nazval som si to, že freudovské okienko, lebo podľa mňa si to zaslúži špeciálnu pozornosť. Je to také dobré na odľahčenie na záver lebo totiž e, naši politici, keď sa vyjadrujú, tak veľakrát povedia v skutočnosti pravdu, hoci ju povedať nechceli. E, ako prvého tu mám Budaja, to úplne nie je, že freudovské, to, to bolo len e, odpočuté nejakým mikrofónom. Vlastne e, na tej tlačovke, kde oznamovali e, tie podmienky Igora Matoviča, tak tam niek, niektorý z ruchových, alebo neviem, akých mikrofónov zachytil, ako e, Jan Budaj tam hovorí, že nechcem tu byť vôbec že on si zrejme uvedomuje čo, uvedomuje, čo páchajú a nie je mu úplne príjemné byť toho súčasťou, lebo pri všetkých výhradách, ktoré je dovolené k nemu mať, tak ja si myslím, že on napríklad nejaký typ zábran má a respektíve je to v zásade racionálny človek a on vidí, čo sa dopúšťajú. Eduard Heger podľa mňa nevie, čoho sa dopúšťajú. On tomu, že nerozumie, prečo je to vlastne politický zločin, to, čo páchajú a, a možno aj iný ako politický ale Jan bodaj tomu rozumie a, a, je zrejme, že mu to teda nie je ani trochu príjemné. Tu ja som voči nemu trochu skeptickejší. Ja si myslím, že on tomu aj rozumie a aj by mu to bolo v celku jedno, keby si neuvedomoval, že už je to veľmi viditeľné aj zvonku a že mu to tak nejak akože kazí imič uh, kamarátmi. Ak nemá vnútorné výhrady, tak aspoň také tie, že nech to aspoň zvonka nie je také viditeľné. Mne je ťažké uveriť, že on ako vnútorne, že morálne, že on cíti nejaké vnútorné pobúrenie, že, že veci sa dejú tak, ako sa dejú, pretože v tom prípade by sa prosto postavil a odišiel. By človek s jeho životnou skúsenosťou, príbehom a v jeho veku to môže kedykoľvek pokojne urobiť a každému sa pozrieť do očí, dokonca aj do zrkadla. Obávam sa, že Janovi Budajovi ostane táto schopnosť len preto, lebo je mu to už vlastne úplne jedno. Ten druhý výrok už je naozaj taký freudovskejší a on dokonca zaznel asi tak, že trikrát a na tej istej tlačovke akurát iná osoba volá sa... E... Jo, poviem to za teba, lebo ano. už viem, čo príde. <laughs> tak sa volá. A on tam rozprával, že keď prišli s tými návrhmi, že my ich predstierame povedal to dvakrát po sebe a potom tretíkrát povedal že a osobitne ich predstierame strane sloboda a solidarita. On chcel asi povedať že ich predkladáme že ich alebo predostierame. Akurát povedal že predstierame čo možno do veľkej miery prezradil, že o čo tu ide, že to je naozaj predstieranie, lebo napríklad s kolegami alebo kamarátmi ktorí sa zaoberajú politikou, sme rozmýšľali, že do akej miery je myslený ten balíček vážne. Že či im išlo o to, aby SAS naozaj zlomili a ponížili a vlastne definitívne si ich... No, stali by sa ich nevoľníkmi vo vláde a v koalícii, alebo im išlo o to, že len aby to predstierali, že aha, tu nám máme nejaký typ riešenia, SAS to úplne logicky odmietne a oni na nich budú môcť ukazovať prstom. Možno, že toto je vysvetlenie, ako, respektíve no, lebo odpoveď je, na tú otázku. Lebo to celé je vlastne vieš, business as usual. Oni už 2,5 roka predstierajú, že vládnu a teraz predstierajú nejaké nové návrhy, aby mohli predstierať ďalej, že vládnu. Bolo to čarovné, ja som to tiež, na, na prvé počúte som to zachytil a veľmi ma to pobavilo, bolo, bolo to nesmierne zábavné. A je to naozaj možno prvýkrát, keď uh, nijo, povedal o svojom vládnutí úplnú nezastretú pravdu. Vieš čo, možno, že to povedal aj viackrát. On totiž nie je úplne tajomstvom, že on rozpráva, že úplne bárs, že On je zvyknutý vlastne v tých letničiarských tranzoch proste len tak akože blabotať, pohybovať perami a jazykom. A, a tí ľudia, oni vlastne vedia, čo majú počuť, takže je vlastne úplne jedno, čo hovorí. Takže oni sú nadšení z toho, čo rozpráva a potom si nakoniec zatlieskajú. Akurát, keď si v inej funkcii ako letničiarského uvádzača do náboženského tranzu, tak ťa niekedy niekto počúva a, a, položí si otázku, že a toto si že ako myslel? Lebo on už toho natrepal naozaj, že áno. <coughs> ja si myslím, že on ešte nie je úplne uh, level Mar Marek Krajčí a nie je to ani úplne level Andrej Danko, Predsa on, keď rozpráva, tak väčšinou to má nejakú formu a je to konzistentné. On má naozaj taký ten, že síce nudný, ale kultivovaný slušný prejav za normálnych okolnosti. Tu ťažko povedať, že či je to neznalosť jazyka, ale ja by som teda rád veril, že to bolo možno... Práve lebo to, to, že ja sám som agnostik, neznamená, že naozaj neexistujú nejaké veci medzi nebom a zemou a že to bola naozaj tá, ja teraz neviem, že či to je duch svety alebo božská prozreteľnosť alebo ktorá z týchto kategórií, ktoré v tom okamihu že prestúpili transcendentne a jednoducho on otvoril ústa, chcel povedať niečo, ale vyšla z nich pravda že on naozaj že vyjavil pravdu, teda, že predstierajú nejaké návrhy. Ja by som zostal pri tom, toto je také pozitívne, nie? Chcel som povedať, že si príliš veľkorysý, ale dobre, v tomto ti nebudem teraz oponovať, určite ešte bude veľa príležitostí, aby sme si o ňom niečo povedali. Len teda, aby som uzavrel, ty si skôr tým, že to je predstieranie, alebo, alebo chceli tú sásku zlomiť, či je to dohromady jedno. Len keby si si mal typnúť. Ja neviem, či oni vedia, čo vlastne chcú, čiže sa mi na to veľmi ťažko odpovedá. lebo ja, ja by som skôr povedal, že majú jediný jeden cieľ, že zostať ešte tú chvíľu do riadneho termínu volieb, lebo vedieť to, fajn, máš kanceláriu, krásne služobné auto, s vo pobehujú, celý aparát, ktorý na, pracuje na tvoje bežné ľudské potreby. A nechceš o to prísť skôr, ako je ja, absolútne nevyhnutné. A nikdy neprestane baviť hovoriť, že som mal pravdu. Lebo ja si spomínam, že na volebnej noci som bol na nejakej tej volebnej žúrke a hneď ako sa ukázali definitívne výsledky, som tým ľuďom povedal, že problémom najväčším tejto krajiny bude, že Igor Matovič nebude vedieť, čo si má počať s mocou, ale nebude ju ochotný ani pustiť. A vlastne to je základný problém. To sa deje. On, nikto z týchto ľudí nevie, čo, akým spôsobom by mal vykonávať moc, na čo by ju mal používať, ale nepustia sa jej. Tak. Uh oni hlavne chcú držať moc preto, aby ju nedržal Robert Fico. Oni sa tým v zásade ani do dokonca. Aby som to ešte uzavral, tak ja poviem za seba, lebo tebe som položil otázku. Ja som skôr tým predstieranie. Keď minimálne od autora tých desiatich žiadostí a tým autorom bol Igor Matovič, ja som to čítal ako predstieranie, či členovia Oliano napríklad pochopili, čo tam predkladajú a aké to bude mať dôsledky, to som opatrnejší, ale pri Igorotovi, Igorovi Matovičovi som to čítal takto. No a potom nám zostal ešte posledný Freud a ten je ešte taký kryžený s Viktorom Černomirdinom a to musím poďakovať kolegom z denníka N, ktorí sa dopustili zvláštnej veci a urobili rozhovor s Gáborom Grendelom, ale malo to dobrý výsledok, lebo totiž keď Monika Tódová pomerne sugestívne sa Gábora Grendela pýtala, že, že čo robili celé tie dva mesiace a s čím to teda nakoniec prišli a či si myslí, že, že toto povedie k tomu deklarovanému želanému výsledku, to znamená udržaniu štvorkoalície, tak on povedal, a teraz ho citujem, robili sme na tom, robíme na tom, toto je výsledok. To je ten klasický Černomirdin. A, a, ako to vtedy bolo, že urobili sme to, chatele... že chceli sme to najlepšie? E, poviem v originále, a potom si to môžeme preložiť. V originále to myslím bolo, že chateli kak ľuče a slučilo sa kak To znamená, že chceli sme to urobiť čo najlepšie a dopadlo to ako vždy. To je, to je pomerne presný ekvivalent, áno. E, pre mňa je e, to taká symbolická bodka za akoukoľvek podmienečnou zhovievavosťou k strane, alebo to tak teda jednoosobové seročke Igora Matoviča pod názvom Oľanov. Pre mňa bol Gábor Grendel ten človek, ktorý síce bol v tej strane, ja som mal ešte pred voľbami, bol bola taká búrka v Šerbli, že som dával nejaký facebookový status, kde som sa čudoval nad tým, že ako v tomto období ešte môže niekto vlastne vstúpiť na kandidátku Oľano, že buď to musí byť naivný diletant, alebo, alebo oportunistický gauner, alebo úplný blázon. A bola z toho naozaj hrozná búrka v Šerbli. Manžel súčasnej ministerky kultúry si to zobral napríklad hrozne osobne a osobne si to vyprosil náš bývalý kolega, ktorý sa ešte vtedy tvaril ako náš kolega, ale už jej robil vlastne politickú kampaň. A e, ukázalo sa, že ešte ten Gábor Grendel, u ktorého som mal pocit, že som mu asi ukryudil, lebo on tam naozaj bol preto, lebo Igor Matovič im svojho času veľmi pomohol, keď s Danielom Lipšicom s tou novou, že úplne vybuchli a on im dal nejaký politický životný priestor a že on teda z toho pocitu vďačnosti a lojality zostal na tej kandidátke a vstúpil do toho parlamentu a odmietol akékoľvek exekutívne funkcie, lebo zrejme tušil, kam to povedia a nechcel s tým mať nič spoločné. A bral som ho ako toho človeka, ktorého jednoducho zomleli dejiny a nemá z tejto dilemy, že slušné východisko, buď e podrazi svojho voliča tým, že tam zostane a bude tomu robiť štafa, že a bude na to prikyvovať, alebo podrazi človeka, o ktorom má pocit, že mu má za čo byť vďačný. Ale tu už situácia je dospela do toho bodu, že keď si Gábor Grendel sadne oproti Monike Todovej a pokúša sa obhajovať to, čo sa teraz deje, tak poprel sám seba, celé svoje doterajšie pôsobenie politické celý svoj život podľa mňa. Takto ja som si o ňom... A pre mňa už bol v tej strane asi posledný. Ja som si o ňom nemyslel nikdy nič, ani dobré, ani zlé. To znamená, že ja nejaký typ rozčarovania necítim, akurát sa mi zdá, že keď niekto tak dlho je s Igorom Matovičom, asi v zásade rozumejú, tak vychádza mi to tak, že k tomu podvoleniu... K tomu zlomeniu vlastne seba, svojej osobnosti a charakteru, ak som nejaký mal, muselo dôjsť už veľmi dávno. To znamená, že pre mňa je to vlastne len zábavné alebo nejakým spôsobom ilustratívne, že aha aká, akou atrapou človeka sa môže stať niekto kto mal kedysi, pokiaľ viem, aj nejakú vážnosť vlastne aj medzi slušnými ľuďmi. Ja poznám veľmi málo ľudí v politike osobne a dávam si na tom záležať, aby som ich nepoznal osobne. Práve preto, o čom sme hovorili, že ja sa snažím nemať žiadne emócie voči politikom, že tak ako nie som zamilovaný do Zuzany Čaputovej, tak rovnako sa nedá povedať, že nenávidím Roberta Fica alebo Igora Matoviča. Jednoducho k nim necítim žiadne takéto ľudské emócie, pretože... Ja som ich v živote nestretol osobne. Roberta Fica, raz asi na 30 sekúnd som tam držal mikrofón ešte ako reportér, že mi neodpovedal na nejakú otázku. Ale to bolo úplne štandardné, že... Ten zvýšok ja naozaj nepoznám osobne tým pádom. Ja, ja mám ľudské emócie iba voči ľuďom, ktorých poznám a som s nimi v kontakte a preto ich mám rád, alebo ich nemám rád, ako každý normálny človek. Ale toto sú pre mňa postavičky z obrazovky, ja s nimi naozaj nechodím na kávičku ani si nemyslím, že keď ti politici hovoria také tie off-record hrozné temné tajomstvá zo zákulisia, že ti hovoria pravdu. Každý z nich sa ti len, len snaží ovplyvniť isté, môže si to páspech. nejako skladať. Stačí sledovať, čo hovoria a čo robia a z toho si vieš podľa mňa odvodiť úplne všetko. Toto nie je podstatné. Gábor Grenell je človek, ktorého som poznal osobne, pretože on v konečnom dôsledku je to bývalý novinár, má hrozne veľa kamarátov tvojej novinárskej generácii zhruba. O niečo staršej. Ale, ale... Alebo v tej niekde medzi nami. Čiže je tam, je tam veľa osobných presahov. Čiže to je jeden z mála ľudí, s ktorým som už niekedy v živote že sedel na káve a neriešili sme nič veľké. Ale že akože ľudský mi bol sympatický. Neboli sme niekdy že kamaráti, priatelia. A aj som mal tú referenciu, že on, on je taký celkom pevný vo svojich hodnotových postojoch. A relatívne dlho mu to vydržalo. A, je to taký dobrý príklad, že keď vstúpiš do Oľano, vzdaj sa všetkých nádejí, ako zomelie ťa to na fašírku a potom ťa zožerie Igor Matovič a vieš, na ktorom konci vypadne, že v akej podobe. Čiže možno, Jedna že máme, dňa. Zlý preklad toho Danteho Alighieriho, že tam v skutočnosti bolo, že to nebolo pri vstupe do pekla, ale pri vstupe do Oliano, že vy, ktorí vstupujete, zanechajete všetky nádeje. Na nejakú e, sebaúctu a ľudskú dôstojnosť. No, nemám čo to dopovedať. To úplne sedí. Už podľa mňa, ak máš ešte niečo, niečo? sme, zabudli sme? Ja už medzi tým horúčkovi to rozmýšľam nad niečím pozitívnym, hm. lebo... Ak, toto je podľa mňa ešte viac depresárium ako naše obvykle depresárium. Ja samozrejme mám, lebo Liverpool dvakrát po sebe vyhral. Hokej? Áno, to je ten hokej, ale to je ten hokej bez korčul, čo sa hrá na trávniku. Takže dvakrát po sebe. Mali sme taký slabší štart do sezóny, ale výkony síce nie boh vie čo. Hoci teda vyhrať nad niekým 9-0, to by sa mohlo javiť, že si podal naozaj dobrý výkon, ale teda Boardmouse to dosť odfláklo. S Newcastlom sme hrali úplne príšerne, ale 2-1 vyšlo, takže ja vlastne mám, že dobrý týždeň. Ja som zachytil jednu kurióznu správičku, ktorej by sme sa za normálne okolnosti venovali, podľa mňa aj na oveľa väčšej ploche keby sa nedialo to všetko, čo sa deje u nás doma. Maďarský najvyšší kontrolný úrad vydal takú štúdiu, v ktorej v podstate zistili, že príliš veľké množstvo vysokoškolských vzdelaných žien škodí celej spoločnosti, pretože oni potom nechcú rodiť deti. Prišerné. Je to hrozné. Ale podľa mňa je dobré, že niekto nabral politickú odvahu to takto náhlas pomenovať, čiže ak Lebo budú naše ženy že... dostatočne sprosté, tak nevymrieme. A to je dobrá správa, či? No veď to sa dá dosiahnuť ľahko, nie? že zamkneš ich doma na reťaz, sem tam ich bacíš po hlave niečím tvrdým a e, oni tak budú sa to tak aj robilo. Dosť, no? A my potom nevymrieme. Dobre, ako ty si z toho berieš ten záver, že nevymrieme. A to je dobrá správa? No, možno... Pre nás áno, pre okolitý svet už menej, ale pre nás bez pochyby áno. Dobre, tak ja si myslím, že, že dobrých správ z, sme rozdali za celé priehrštia. A dobrá správa je, že tieto, s týmito politikami treba do budúcna rátať, nech by zvyťazila ktorá strana barikády, lebo to je taká ďalšia vec, ktorú tu podľa mňa veľa ľudí zlečíta, že e, momentálne v podstate, keď sa na to pozrieš z takého veľkého nádhradu, tak máš v ponuke ako keby, že tri typy politík. Uh, mafoši, fašisti a náckovia, tam je nejaká, ale berme to ako jeden taký že kompaktný celok, že fašizmus, neonacizmus je druhý typ ponuky. A tretí typ ponuky je, že magori. Ale medzi nimi nie sú hodnotové alebo ideové spory. To je normálne, že konkurenčný boj. To je zaujímavé, hej? Áno, to, to, je, to, je, že konkur, to, to je konkurenčný boj, nie ideový. Čiže nech zvýťazí ktorákoľvek z tých troch skupín alebo kombinácia ktorýchkoľvek dvoch, tie výsledné politiky budú presne také, že nevymrieme. Budeme možno hladnejší, naše ženy budú sprostejšie, ale budeme sa množiť. Teda, Naša demografická krivka sa bude vyvíjať podobným spôsobom ako v takej, že naozaj dobre segregovanej rómskej osade a podobný bude aj životný štýl. Čo je opäť príjemné, lebo e, minimálne te prestane ťažiť veľa tých problémov, ktoré dnes vnímaš. No vidím, že dobrých správ máme naozaj veľa, s týmto už by sme sa možno mohli aj rozlúčiť? Môžeme, na, vidíš, nakoniec nedošlo ani na tvoj jadrový nedošlo kufrík. kufrik. na jadrový kufrík, ale veď on sa nestrať. On, zvlášť, keby sme mali jedného dňa nejaký volebný špeciál, tak budeme potrebovať väčší jadrový kufrík. Ale teda ďakujeme všetkým, ktorí s nami vydržali až do trpkého konca a ne, neprepli, nevypli, neúšli, neroztolkli svoje počítače, obrazovky, slúchadlá telefóny podľa toho, na akej platforme nás počúvate, pokiaľ viem, mali by sme byť a na úplne všetkých, ktoré existujú a sú dostupné a budeme tam opäť aj o týždeň na budúci piatok. Že ďakujeme, dovidenia a do počutia. Keďže nevyhynieme, ako som sa dozvedel, aj ja budem ďalší týždeň, ako na ihlach. Do počutia.